Serus farmári a farmárky, hráči a hráčky, moje meno je Savalien a ja vás vítam pri ďalšom videu z Farming Simulator 22 na našej európskej francúzskej mape. No a začneme skoro tam, kde sme minule končili. Ja len pozriem sem do obchodu. Jasné, tu nemáme nič. Možno ten klas Univrap tu je celkom zaujímavý. Ale tak my vlastne máme tento náš balíkovač tu na od výkonu a to je v podstate asi to isté úplne. Počkaj, kde to je sekačky. A tu sú lisy. Výkon, to je to isté, 125, balí to všetko, fólia. Akurát ten náš je už starý, ty kokos. To už sa len kazí. A možno by nebolo najhoršie ho proste vymeniť za trošku novší. Čo vy na to? No, toto akože, toto je dnuka. Premýšľam teraz, že či ho náhodou nevymeniť. Lebo tento by bol vlastne novší. Menej by sa kazil, robí to isté. Náhodnú farbu folie asi nebudem dávať. A ja tam dám nejakú oranžovú takúto. Bredeštejny, Michelin, Trelleborgy, BKT, to je asi všetko skoro na to isté. A v podstate za rovnakú cenu ho môžeme vymeniť. Lebo za ten náš dostaneme 40 tisíc, tento stojí 37 s mojimi úpravami, aj keď neviem, či tie úpravy niečo dali. Ako na cene, asi nie. Ale bude novší, mal by sa menej kaziť, čiže spravíme si hneď na začiatok takúto výmenu. Tu na dokonca som mal tú fóliu akože náhodnú. Tak to tiež vymeníme. A písali ste mi do komentárov, že by som mohol vymeniť toho John Deera. A ja až idem pozrieť, čo ste mi to tam navrhovali. Viem, že niekto mi tam písal, že by som mohol vymeniť toho John Deera. Ale teraz si nepamätám, za čo ja sa to snažím rýchlo naťukať. Tak a skúsim to tam nejak normálne. Vymeň John Deera za Pumu alebo za Optuma. Tak ja sa ospravedlňujem za menší technický strih. No a koľko by sme teda dostali? 138 tisíc. Dokonca sa tento dostaneme 45, čiže stonks. Keby ho predáme za tých 140 tisíc. A chcel by som Magnuma. Tak Magnum stojí 300. 300 stojí Magnum a to by bolo v tých úplne akože základných nastaveniach. Keby tam chcem najsilnejší motor, tak už to je 342. A furt je to Magnum. A je to rovnako veľký traktor, jak tá osmička. Čiže to asi momentálne necháme tak. Lebo furt treba počítať, že nám treba 500 000 na tú ropu, hej. Viac jak 500 000 a to sú dosť veľké peniažky. Čiže radšej teraz to pošetrím a potom na konci sezóny buď nejak obmeníme ten vozový park, alebo proste len dokúpime niečo nové. No a tu by som mal mať nastavené automatické spúštenie. Tak, teraz zapnuté. No a malo by to tým pádom samo vyhadzovať tie balíky vzadu, že už nebudem musieť čakať, než to vyhodí, aby som mohol brať ďalší balík. Ale ja pravdepodobne na to nechám zamestnanca, kto je blokovaný objektom, kde a jak pre Boha. Tak pokiaľ si dobre pamätám, tak len tento tu pracuje. A ostatných som ešte nezapínal. Alebo zapínal som ešte jedného zamestnanca s plečkou, ale tak to si nie som istý. Tento tu nič. Tento tu by mohol láskavo ísť. Nie. Počkať, ja ho chcem kliknúť. Tak, vytvoriť úkol. A poď sem. Tak, zahájiť.
No a povedz mi, kto je blokovaný? Ty makáš, to je v pohode, to som rád. A čo blokuje teba, kamoško? Takže tu ako nevieš sa otočiť kvôli tomu živému plotu, alebo kvôli tej značke, alebo sleduj, čo som spravil tej značke. To akože, toto si nevedel poriešiť aj ty? Ako chlapče, čakal som, že toto zvládneš oveľa lepšie. Tak. No a teraz by mal fungovať. Ale ja si chcem túto trasu teda uložiť. A to je pole 3033, že? 3033 a dáme uložiť trasu. 3033 a kosenie trávy. Sakra, aký tam mám záber. 10,2 metra. Tak dáme uložiť, aktivovať 3033 kosenie trávy 10,2 metra. Tak a teraz teoreticky ja viem túto trasu nahrať aj sem tomu 8R-ku. A to 8R-ko musím dať takto 3033 kosenie trávy. Nahrať trasu, aktivovať a mal by ju mať takisto. Čiže teoreticky by to malo fungovať. Ja mu to ale vypnem ten prvý bod a dám mu, nech na najbližšom začne a tu na ten, kto dokončil prácu. Jaj, on došiel tam ten zamestnanec. A ja tu chcem toto tu pozbierať najprv. Keďže toto tu on trošku tu na začiatku ako nezvládol. Tak a ja by som mu teoreticky mohol dať aj ten prvý bod, lebo ja ho potom prepnem. A toto ešte nepošľapem, čiže v pohode. Môžem sa tu aj takto na prasiaka otočiť. Tak, otočka a mám to spustené, môžem to zapnúť. Tak a teraz už by som ho teoreticky mohol zapnúť na prvý, ale ja predsa len dám na najbližší bod a spravím tu na ten začiatok, ja alebo neviem, jak sa tam, sice nemal by mu vadiť ten strom, ale tak teoreticky ja ho môžem zapnúť aj sem. No, čo ho stalo 1500 eur? Čo? Aha, ten balíkovač nebol opravený, ja som zobral ten nový a ten bol z obchodu neopravený. Lebo ja som vlastne opravoval ten starý balíkovač. No, vyzerá, že to funguje. Malo by. Písali ste mi ďalej do komentárov, že na smiesnú krmnú dávku ti klidne stačí jen seno a siláž. Modhabuje budovať sa ti premiení trávu na seno a siláž. Takže ušetříš peníze za tú pšímnes. Viem, ale to by som asi tú krmnú dávku musel miešať ručne. Nie, že asi, ale určite musel miešať. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. To by som ju musel miešať ručne a keďže ju dávam do tejto firmy, tak tu bohužiaľ to vyžaduje aj tú minerálnu prímes. Nejde to tu nahradiť nejak senom. Jedine, že by som to nejak cez to XML-ko v móde odstránil. Alebo že by som to nejak prepísal, aby to bralo seno. No len neviem, či by to potom akože fungovalo a tak. A takto nás to aspoň stojí peniaze a je to také trošku reálnejšie. Tak tu sa voľna skladuje 6 litrov, cikoko spasí nás to. No tu máme nejaké misie, ale také akože nič moc. Čo sa týka, keď by som teoreticky mohol dať, že nové kontrakty. Aha, nič nové nie je. No, čo sa týka tých oviec, tak tieto v pohode, tieto tiež. Kravičky možno trošku dokrmiť. A toto je tá pastvina veľká dole, tam to musíme riadne pozásobovať. A ja by som na to, keby som mal voľný traktor, tak by som na to teoreticky mohol zapnúť zamestnanca a vyzerá to, že tento to s tými balíkmi v pohode zvláda a že to bude zvládať a stíhať.
Dobre, dobre sa na neho pozerá. Ale asi by trebalo aj tohto tu zapnúť, kamoša. Ja mu to radšej naštartujem a dáme tu vytvořiť úkol. Kurs play. No, dajme tam kľudne tie tri úrate. Ja ho odnesiem na začiatok, nemal by som to tu ešte pošľapať, je to dosť vysoké. No a písali ste mi niekto, že tam sa seka, lebo že je blízko tá budova, že mám odobrať nejaké 2-3 metre z poľa a že už to bude v pohode. Tak asi až po skončení sezóny, lebo predsa len mám tam navápnené, nahnojené, nasiate. Nechcem moc teraz akože uberať z toho poľa. To akože radšej najprv pokosím a zoberiem úrodu a potom by som kľudne akože to mohol tom trošku zmenšiť, ako zatrávniť alebo jak. No ty nič. A prečo mám tu na zavretý ten... Na druhej strane je to otvorené, netuším prečo. Tak ideme ďalej prejsť stroje. Ty makáš, koľko ti ešte tebe ešte dosť treba? Lebo ešte jedného musím potom poslať na tú 32. Čo sa týka tých ostatných polí, tak tu máme kukuricu, tu je nejaký... Čo to je? Ovos. Tu je tiež ovos. Cukrovú repu už nemáme asi tu na hore na jednotke, ale tá jednotka je drahá, lebo tu je les. A ináč je to strašne malé pole, to by sa neoplatilo ani na štýl poľského obchodníka. Tak skúsim tu dať clear a dať nové. Žiadne zákazky, no tak asi bohužiaľ žiadne ďalšie normálne zákazky nebudú. Aspoň nie dnes. No a... Ty vole, ja teraz rozmýšľam, čo by som mohol spraviť. Tu by som mohol vziať toto. Šup. Dať mu tu... Závažie. Vezmeme vlečku. A ja teraz premýšľam, či do tejto veľkej, čo tu mám, tu Annaburg, či ak sa volá. Je to Annaburger, alebo tak nejak, že? Hej, Annaburger. Dobre, snáď vidím. Hej, Annaburger. Dobre som si pamätal. No kto je zas blokovaný objektom? Kto? Ja aj ty. Do teba... Takto sadnem. A nejak to tu pootáčam, len aby to bolo v pohode. Ono už potom, keď ide tú druhú úvrať, tak už je to OK. Najhoršie je tá akože prvá. Išiel som povedať predná, ale najhoršie je prvá. A potom to už zvláda celkom OK. Ako. No a keby... Počkaj, ja najprv si zistím, či mi tu ide nabrať tá krmná dávka. Mohol by som to síce pozrieť v obchode alebo vo vlastnených položkách, ale... Ach, to by bol život veľmi jednoduchý, že? Ja to pozriem tu na... Tak toto vyskúšam. A toto asi nie je práve najvhodnejší stroj s najvhodnejšou vlečkou na to, čo... No ani tu nejde dať, výborne. S najhodnejšou vlečkou asi na to, čo chcem robiť. Čiže ja ho asi hodím naspäť a vezmem radšej to RTčko. Lebo mal som v pláne... Počkaj, najprv to zavrem. Mal som v pláne tam dať autodrive, nech ide pokrmiť tie spodné kravy. Ale nech to spraví sám s vlečkou a keby... Ho tam dám s týmto veľkým hovadom, tak ja tam mám síce celkom pekne spravené cesty, ale podľa mňa by sa aj tak zasekával. Lebo... Predsa len, no je tam problém vytočiť. Tak, šup, štartuj. No a zoberiem flígel a tento by to mal zvládnuť. No, ide celkom rýchlo, ako maximálka je tu 40, je to pomalšie než ten Xerion. Ale takým to bude behať len tu na, že farma, krmenie, tak si myslím, že to celkom akože stačí.
A hlavne ja som to ešte neskúšal takto samostatne. Keď teraz mu tu dám, ale počkaj, ja musím dať, že náklad a výklad a dáme mu smiešná krvná dávka. Krvná dávka TMR a najväčšia pastvina krmenie. No skús. Uvidíme, ako sa s tým popasuje tento náš brigadníkos, alebo teta brigadnička. Ale vyzerá, že celkom to zvláda. No tu na už... Aha. Aha, tu je presne ten kameň úrazu. No tak, ale ja to chcem spojiť. Kedy ja som to robil s tým malým T7-čkou New Hollandom a fungovalo mi to v pohode, lebo som skúšal, či sa to dokáže otočiť. A ako náhle k tomu dáte väčší traktor, tak už sú akože trošku problémiky. A tuším, som to robil aj s tou väčšou zelenou vlečkou, čiže preto on stojí teraz dosť vpredu, ale dokáže to načerpať, čiže v pohode. A no on ide, aj keď neviem, kade, aha, dobre ide. No prečo ideš tamto? To by som akože rád vedel. No neviem, aké ťa dám až sem. Tak. A teraz čo, on pôjde dookola, že? No tak možno preto on šiel cez kravín, lebo najbližšia možná trasa. Ja som ho vtedy nechal tu púrikovať cez farmu. Lebo on som skúšal, či to bude fungovať. Tak. A teraz keby dám, že rekord. Tak. No a toto, keď tu spojím. Tak to s tým. Tam by som to mal mať teoreticky spojené v tom bode. No neviem, dobre, teraz ho zapnem a uvidíme, či ďalšiu tú várku pôjde stade. Snaď sa nezasekne, ideme zatiaľ pozrieť zamestnancov. Tento, neviem z jakého dôvodu, je blokovaný. Dobre, no keď si blokovaný, tak ja spravím takúto vec, že ťa otočím. Ale z jakého dôvodu, keď niekto sa rozumiete do tohto, prosím napíšte mi, z akého dôvodu sa on tu blokuje na konci. Lebo tam som to bral, dobre, je tam ten obchod, je tam ten plot, môže trošku mu to robiť problémy. Ale tu na, kde už proste nie je nič, tak nevidím, aký problém môže mať. Ozaj nechápem, čo on tam vidí, či tam je niečo neviditeľné, alebo ja neviem, ako jasné, vyriešilo by to, keby mu asi najprv dám spraviť úvrať a spraví si úvrať a potom bude fungovať, ale kvôli tomu balikovaniu som to chcel robiť takto. A tebe čo chýba? Aha, jemu nechýba nič, on stojí kvôli balíku. Ale prečo mal dve balíky takto pri sebe a prečo tu stál tak dlho? Počkať, ja počkám, či pôjde normálne. Lebo nejak sa mi to nezdalo, že tu takto stál až zatiaľ pobalíkoval len toto. Mi to príde, že nejak málo toho spravil. No teraz vyfľusne ďalší balík. Á, vyzerá to, že no dobre, pokračuje. Ty ale... Ja viem, prečo asi správo tak málo, lebo on za každým tým balíkom stojí a čaká, než sa tam prekydne ďalší, on nejde ďalej, lebo jasné, ja by som teraz vyplil balík, tak, ale než by mi ten ďalší tam dopadol, tak ja už by som zbieral ďalej. Lebo tam je, vlastne nie, lebo, a tak ja som spravil somarinu, že som vymenil ten balíkovač, lebo ten výkon mal práve tú možnosť toho, že tam mal dve komory, a vedel to zbierať do dvoch. Tento to pôjde o dosť pomalšie.
lebo on za každým tým balíkom bude stať. No, bohužiaľ, no, poučím sa na budúce. A ty, kamoško, čo? Čo ti tu vadí? Trošku ti to posuniem, alebo... Tak. Mal by si teraz ísť celkom normálne, snáď to bude zvládať aj vlečka. On to začne hneď sypať tu na niekde na začiatku, lebo on ako náhle má možný trigger na sypanie, tak on sype. On nepozerá na to, že ja som mu ten bod určil trochu ďalej, ale on pozerá na to, že je trigger, kam to mám voziť, tak sypem. Čiže no, trošku takéto je, že keď mu nastavím ten trigger trochu ďalej, mal by chodiť až tam. Neviem, no. Má to stále svoje muchy. Treba pár vecí doladiť. Hlavne stále sa s tým ja učím robiť. A neviem teraz, kam on pôjde ďalej, ale tento má hotovo. A ja ho potrebujem šupnúť na tú 32, to je tuším 32 tam hore s tou cukrovou repou. A tu musíme poplečkovať čím skôr, lebo je to síce prenajaté pole, ono bolo by ho dobre poplečkovať aj prihnojiť, lebo predsa len, jak vravím, je prenajaté, ale chceme mať čím väčšiu úrodu z neho a mať čím viac tej cukrovej repy, nech potom môžeme robiť cukor a čokoládu a neviem čo všetko ešte dokážeme robiť. No keby som si tu dal mod, tak by sme teoreticky vedeli robiť aj tie donaty. A ešte neviem, či niečo sa dá vyrábať z cukru. Neviem, či... A síce nie, lebo mám tu ten mod na víno, na vinice. S tým by som chcel začať ďalšiu sezónu, keď budú peniaze na vinice. Ale... Tam na to víno vlastne nie je vôbec potrebný cukor. Tam stačí obyčajné hrozno, tuším. Že tam to vôbec nechce ani cukor, ani nič podobné. Len mi dajte hrozno a ja to premením na víno. Tak počet súra ti dáme 2. Tak a idem ho tam na začiatok asi šupnúť, ja nech to zbytočne nekrúži, ak taký súp. Ono, vravel som si, že ty vole s tými zamestnancami to bude tak trochu uľahčené a že v podstate, že až ak oni spravia všetko za nás a budem mať menej roboty a môžem si robiť napríklad nejakú robotu, ktorá ma baví a nemusím napríklad ísť orať, keď sa mi nechce a spraviť to zamestnanec a tak ďalej. Ale aj napriek tomu, že tu prepínam Courseplay na všetko, tak stále je toľko tých pracovných činností a toľko zamestnancov naraz, že to nestíham. Aha, máme pomaly 30 minút z videa a ja proste nestíham a ešte som skoro žiadnu prácu nespravil, ja keď nepočítam nejaké drobnosti. Čiže to je stále také, že sa nestíha. Jak je tu na tomto, nie pH, ale dusík. Tu by to šlo ešte pohnojiť. Tu by to šlo pohnojiť a teoreticky by som tam mohol ja vziať tohto nášho Xeriona a prehnojiť to tým Xerionom. Tak tu nám mám to veľké rozmetadlo a s ním to bude najjednoduchšie. Tak máme tam ešte 11 800 litrov. Pri tom, aká je spotreba toho hnojiva, keďže no, máme to nastavené na ten autorežim a ono to hnojí len toľko, koľko treba, tak je tá spotreba hnojiva dosť menšia než za normálnych proste okolnosti bez toho precision farmingu. A je to podľa mňa veľmi dobré. Aj tá spotreba toho vápna je menšia. Áno, moje polia boli na začiatku trošku problémové na to hnojenie, lebo... Nie na to hnojenie, ale na to vápnenie. Lebo tak nebolo to predtým vápnené vôbec. Respektíve už dlhú dobu to vápnené nebolo. A tým pádom, keď som to teraz začal vápniť, tak... To vyžadovalo trošku viac toho vápna, ale ináč akože
stále tam bola tá spotreba o poznanie menšia než predtým. Teraz to je dobré, že takto na mape ja presne vidím, kde mám nahnojené, kde nie, či môžem ísť bližšie ku kraju, či nie, či mi to prekryje toho zamestnanca vlastne, ktorý tu ide, či sa mu musím nejak uhýbať, alebo nemusím. Ty kokos, toto je akože riadna výhoda. Ty vole, a keď pozerám, ja som zabudol na to, že tu máme toľko syru a masla. To by trebalo upratať do toho nášho skladu. No tak to snad na budúce nezabudnem. Ja, tak mi to pripomente v komentári. Lebo môže sa stať, že to zabudnem. Tak šup. A on by mal ísť ešte jednu úvrať dookola. Čo znamená, že ja by som aj teraz mohol odstaviť a isto vyzdvihnúť, ale tak už radšej toto dokončím, nech neodbáčam od práce a nech nezabudnem. No a jak som rával, najprv dokončím toto, zbytočne sa zamýšľam nad tým. Keby som náhodou na budúce zabudol, tak mi to prosím pripomente na budúce a spravíme to potom v ďalšom videu, lebo môže sa stať, že to zabudnem, aj keď posnažím sa spraviť to hneď na začiatku videa, aby som nezabudol. No a pomalými krôčikmi sa blížime k tým 1000 odberom, ja to stále omielam dookola, ale ide to veľmi pomaly. Na to, jak to doteraz išlo rýchlo, tak teraz to proste nejak úplne spomalilo a dokonca už bolo nejakých, ja neviem, 960 odberov alebo tak nejak. Nech to nepreháňam. A proste behom dňa to kleslo na nejakých 940 naspäť a ja nechápem prečo. Či ten YouTube nejak, ja neviem, tí, čo ste menej aktívni, alebo ja neviem, kvôli čomu odstraňuje nejak ľuďom odbery u menších youtuberov, ozaj netuším, čiže skontrolujte si, či máte odber. Ja verím, že keď ste došli až sem do takéto minúty videa, takže ten odber asi u mňa máte, ale pre istotu skontrolujte, či vám niečo nezblblo, a tí, čo odber nemáte, tak akože neviem, na čo čakáte, podľa mňa ste ho tam mali dať hneď na začiatku videa, akože ja neviem, jak môžete pozerať video bez toho, že by ste mali odber a akože bez toho, že by ste tam dali like. To akože, toto ako moje videá sa lajkujú na začiatku a môj kanál sa odberá už akože ešte predtým, než bol založený, hej. To len aby sme si boli akože medzi sebou, jasne. Ale nesrandujem, nenútim nikoho odberať, ale ak môžete, je to malý, tak ani nie, že donate, lebo ja za to nemám nič, ale je to taká vec, čo ma poteší, je to taký potešujúci donate, ktorý vás nič nestojí, mňa poteší a je to, jak vravím, zadarmenko pre vás. Pre mňa tiež, ale jak vravím, poteší to. Čiže asi toľko k tým odberom. No a keď sa nič nepokazí, tak jak som vravel, za tú 1000 dáme ten buď nejaký livestream, keby šlo, keď bude čas, tak livestream, a keď nie, tak aspoň nejaké to video spolu s priateľkou, jak ju učím hrať farming, alebo jak hraje farming, lebo ona už niektoré veci vie. Tu keby teraz videla, že zamestnanec balikuje, tak mi ide vytrhnúť klávesnicu z ruky, lebo ona chce balikovať. Čiže za tú 1000, keď sa podarí, keď všetko bude jak má, tak bude ten sľúbený gameplay s priateľkou. Každopádne som sa teraz nakoniec trošku rozkecal, ale tak aspoň tu na toto dohnojujem takto. Chcem vám ešte raz takto na záver o tom prekecanom konci, alebo predkonci, alebo jak to nazvať, tak vám chcem poďakovať za sledovanie tohto videa aj za sledovanie všetkých videí, lebo keby to nesledujete, tak nemám pre koho to natáčať a som rád, že ma takto sledujete a že ma podporujete. Každopádne sa tu s vami chcem rozlúčiť. Majte sa pekne, ja neviem, užívajte si prázdniny, ty čo máte prázdniny, ty čo pracujete, no tak pracujte jak ja, lebo čo iné nám ostáva, už len sa teší na nejakú dovolenku. No a vidíme sa pri ďalších videách, ozaj si užívajte to leto, dávajte na seba pozor ľudia, no a vidíme sa na budúce, zatiaľ sa majte a čaute.